bratia a sestry, veľmi som sa tešil na túto nedeľu. Na jednej strane preto, že ju môžem prežiť vo vašom spoločenstve, tu na Bzovíku, ale na druhej strane aj pre toto úžasné Božie slovo, ktoré sme si práve vypočuli a ktoré nám dnes zaznelo, pretože je veľmi silné. Pripomína nám totižto skutočnosť, ktorá sa deje vždy, keď sem prichádzame do Božieho chrámu, keď vstupujeme do modlitby. My sem prichádzame, aby sme sa tu modlili, aby sme sa stretli s našim Bohom v modlitbe. Ale toto Božie slovo nám pripomína, že nie my sa tu len modlíme, ale Boh sa modlí za nás. Boh sa modlí za každého jedného z nás. On sa za nás modlí. To je veľmi silná myšlienka, ktorá ma oslovila z tohto Božieho slova, z tohto dnešného evanjelia. Boh sa modlí za nás. Lepšieho zástancu nemôžeme mať. Niekedy prosíme jeden druhého za modlitbu, čaká ma to alebo ono. Prosím ťa, spomen si v modlitbe na mňa. Ale dnes vieme, že Boh sa za nás modlí, Boh sa za nás prihovára. Možno si tak povieme, ako sa to môže stať, keď sa my modlíme k Bohu, k čomu sa On modlí, alebo ako to dokáže, teda, či nie ako tak mimo, teda, že sa modlí sám k sebe. Vysvetlíme si to možno na takých dvoch príkladoch, ktoré by prišli na um. Prvé také dôležité je, keď si uvedomujeme, keď sme možno takí slabí v modlitbe, že nedokážeme sa už nejakým spôsobom modliť. Že nám možno dochádzajú sily. Môže to byť aj fyzického charakteru, ale môže to byť aj nejaká veľká ťažkosť, ktorú prežívame. A že vtedy tiež sme takí slabí v tej modlitbe, že už nedokážeme ani zvolať tými slovami modlitby. A hovorím, sú to ťažké chvíle, nie je to nič príjemné, ale niekedy to môžeme zažiť. Ako aj nemocničný kaplán to občas zažíva v nemocnici. Keď už sa človek nedokáže modliť, vtedy sa aj Boh sám modlí za nás. On sám prosí za nás. Chce nám dať tú svoju silu. On je vždy pripravený dať nám to, čo potrebujeme v tú chvíľu. My nemusíme ho našimi slovami žiadať. On sa chce dať. On nám chce dať seba. A toto je tá druhá skutočnosť, ktorú si chceme uvedomiť, keď sa Boh modlí za nás. Modlitba je totižto rozhovor. Modlitba je dialog. Modlitba nie je len, že my hovoríme, ale aj Boh koná. Boh ešte viacej koná. Boh je ešte viacej činný v tej modlitbe, ako my sami. My aj tu pri svätej omši budeme sa modliť nejaké modlitby, nejaké predpísané slova, ktoré tu sú na túto svätú omšu určené. Ale my tu príjmeme a zažijeme zázrak, že Boh príde sem. A potom Boh vstúpi do každého jedného z nás, do každého jedného srdca, ktorého príjme. Teda to je obrovská účinnosť tej modlitby. My niečo hovoríme, niečo vykonáme, ale Boh prichádza. Boh nám daruje seba samého. A to sa nedieje len tu pri svätej omši, to teda vidíme takým zvláštnym spôsobom, ale vždy v modlitbe, keď prosíme Boha, tak On prichádza ku nám, prichádza so svojou posilou, posiela nám svojho ducha. Toho ducha, na ktorého príchod sa pripravujeme o týždeň, budeme mať Turíce. Tak On nám daruje seba. Prosí za nás. V jednote Trojice, áno, Otec dáva, keď Syn prosí za nás, keď, ako to dneska sme počuli, za nich prosím, nie za svet prosím, ale za tých, ktorí aj skrze ich slovo, ktorí boli tam s ním, uveria, tak za nich prosím. To sme my dnes tu. Aj teraz na Bzovíku. My sme tí, za ktorých prosil Ježiš. Táto modlitba je úžasná, úžasne silná.
pretože táto modlitba zaznela po poslednej večeri, v Jeruzalemskom večeradle. Teda vo chvíli, keď Ježiš končil svoju životnú púť. Táto modlitba, dokonca tento úryvok je z tejto modlitby v strede tej modlitby, čiže je dá povedať takým srdcom tej modlitby, ktorá tam zaznela. Teda je to modlitba, ktorá má akoby testamentárnu hodnotu. Ježiš odovzdáva to najdôležitejšie zo seba, čo chcel odovzdať. A naozaj táto modlitba, alebo tento úryvok je tak tým srdcom. Teda veľmi mu záleží na nás, aby tak ako on zažil a oslavoval Boha tu na zemi, tak sme to počuli, že prosil o tej modlitbe a ďakoval za to, že Boh mu dal tú silu oslaviť ho tu na zemi. Každým svojím slovom, každým svojím skutkom oslavoval svojho Otca, Ježiš Kristus, keď bol tu na zemi. A teraz dáva túto úlohu nám, alebo nás robí účastnými na tejto úlohe. Za nich prosím. Áno, on sa nám dáva, aby sme my teraz mohli pokračovať v tomto diele. Aby náš život bol Božou oslavou. A teda toto nám všetkým prajem. Aby sme ho v modlitbe prijali, aby sme prijali tú Božiu posilu a aby sme dokázali oslavovať Boha našim životom. Amen.